Študentom duálne vzdelávanie prinieslo možnosť, ako nepresedieť svoje najlepšie roky iba v školskej lavici, ale zaujímavou formou prepojiť svoje poznatky zo školy s reálnymi skúsenosťami priamo vo firmách. Škola uplatňuje duálne vzdelávanie vo všetkých odboroch, ktoré sú ukončené výučným listom. To je odbor operátor strojárskej výroby, alebo sú ukončené výučným listom a maturitným vysvedčením. To je v odboroch mechanik mechatronik, mechanik nastavovač, programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení a hutník operátor. V týchto odboroch okrem maturitného vysvedčenia a výučného listu žiaci získavajú aj certifikát združenia INTECH, ktorý preukazuje, aké praktické zručnosti žiaci počas štúdia nadobudli, a tí najlepší získavajú aj certifikát Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory. Tieto certifikáty zvýhodňujú žiakov na trhu práce. Výhodou žiakov, ktorí v rámci duálu začnú študovať na súkromnej strednej odbornej škole, je to, že už budú mať načerpanú určitú prax, budú vedieť, do akej firmy pôjdu, vedia, aká v tej firme je kultúra, čo sa tam robí, akí sú tam ľudia, ako tam fungujú systémy a v podstate vedia o tej firme všetko. Ak tam už podpíšu pracovnú zmluvu ako zamestnanci, tak si myslím, že sa tam budú cítiť ako doma. Praktické vyučovanie v duálnom vzdelávaní sa realizuje v prvom ročníku v školských dielňach formou odborných výcvikov, kde žiaci získavajú základné zručnosti z oblasti ručného opracovania kovov. V druhom ročníku už nastupujú k vybraným zamestnávateľom, s ktorými majú podpísané učebné zmluvy a u týchto zamestnávateľov pracujú pod vedením skúsených odborných inštruktorov s dlhoročnými skúsenosťami. V škole sa naučím o tom vzduchu, ako to funguje a to sa to vlastne, ako to všetko sa dá kombinovať a spolupracovať s tým. V škole je také, že sa naučíme, ale nevieme to vlastne v reáli tak uskutočne a tu sa to, ako to všetko funguje, je to, ako to má byť. Je to lepšie ako voľakedy, lebo vidia presne na dielni, ako sa čo robí a ako sa čo deje. My starší ich zaučíme a ukážeme im, ako sa robia pracovné postupy a technologické postupy. Je to veľká výhoda, lebo už ich trošku poznáme a vieme, na čo sa ktorý hodí. Či bude frezár, alebo sústružník, alebo zámočník. Bežný pracovný trh takýchto ľudí neponúka. Úrady práce sú plné, ale nekvalifikovaných ľudí. Preto my, spoločnosť Remeslo Strojal, sme sa zapojili do duálneho vzdelávania so strednou odbornou školou technickou Žiari nad Hronom, s ktorou máme v každom ročníku podpísaných niekoľko žiakov. Tú teoretickú časť, ktorú sa v škole naučili, tak potom priamo v praxi môžu využívať u nás v spoločnosti, že sú zaraďovaní priamo k obrábacím strojom, majú odborných inštruktorov, ktorí ich vedú počas výcviku. Výhodou tohto je to, že títo žiaci už po ukončení školy prídu priamo do pracovného procesu, vedia, kde boli, a sú potom plnohodnotní pracovníci, ktorí sa môžu zaradiť priamo do pracovného procesu a toto my potrebujeme. Majú možnosť pracovať s modernými CNC strojmi, robotizovanými pracoviskami, výrobnými linkami. Máme veľký záujem na výchove nových mladých ľudí a veľmi radi sme, keď ich môžeme vyučovať v našich vlastných priestoroch a zaučiť na nových moderných technológiách. Storaz je to lepšie získať takto prax a zručnosti na prevádzke už priamo, kde čo bude vykonávať, akú robotu, pretože hovorím, je to veľké plus aj pre tých študentov samých, aj do budúcna podľa mňa by mali chodiť robiť si aspoň exkurzie tí, čo plánujú volať aj sa zamestnať k nám, aby videli, ako to tu funguje, ako to tu chodí, aby mali nejakú predstavu. No myslím si, že je to príležitosť, aby sa tí chlapci naučili niečo nové, aby videli naozaj to, čo sa v praxi zažíva, aby to videli na vlastné oči a na vlastné ruky si to vyskúšali. Takže vidím tom veľké pozitívum, že tú prax majú už od mladá vlastne. Žiaci v duálnom systéme sú podporovaní firmami už počas štúdia.
Získavajú podnikové štipendia, odmeny za produktívnu prácu, pracovné oblečenie a príspevky na stravovanie. Počas štúdia máme s nimi spravené zmluvy, dostávajú štipendium. V každom ročníku je to odstupňované a za tú prácu, ktorú tu spravia, tak potom ešte sú aj nejaké benefity a vieme ich aj takto zaplatiť. Máme veľký záujem na kvalite nových študentov a preto sme sa rozhodli ich motivovať tzv. Aj študijnými štipendiami, ale zároveň aj podľa toho, ako aktívne pracujú v našej spoločnosti, tak máme nejaký sadzobník týchto štipendií. Považujeme to za nový motivačný prvok vo vzťahu medzi SAPov profil a našimi študentami. Najväčším profitom pre žiaka v duálnom systéme je kvalitná príprava pre vybranú profesiu a istota zamestnania po skončení štúdia. Duálne vzdelávanie ako také je pre spoločnosť NEMAK SRO, žiar nad hronom, kľúčové pri výchove nových technických talentov. Duálne vzdelávanie v mojom ponímaní je spojenie praxe a spojenie teórie, to znamená spojenie podniku a spojenie školy. Chceme vychovávať dostatočný počet kvalitných, dobrých technikov. Na druhej strane naši žiaci si vedia omakať, vedia si skúsiť prácu v našej spoločnosti a vedia sa v dostatočnom predstihu rozhodnúť, či sme pre nich atraktívni a či chcú samozrejme zviazať svoju budúcnosť s našou spoločnosťou. A v drvivej väčšine sa to aj tak deje. Je to jednoznačne istota, že má tú prácu vôbec a že není doma, že sa nefláka a že ho niekto druhý neživí. Je to samozrejme motivácia pre tie deti, sú viac zapálení a všetko to sa im žije do života vlastne. Takže je to, myslím si, že plus pre nich, ale aj pre nás. Žiak môže vstúpiť do duálneho systému vzdelávania podaním prihlášky na strednú školu a zároveň podaním prihlášky k vybranému zamestnávateľovi. Tieto prihlášky majú k dispozícii výchovní poradcovia alebo sú zavesené na www stránke našej školy. Na základe prihlášok na duálne vzdelávanie si firmy pozvú žiakov na osobný pohovor, kde zistia, aké povolanie preferujú, prečo sa prihlásili do vybranej firmy a prečo si zvolili daný odbor. Následne žiak vykoná prijímacie skúšky na strednej škole a ak je úspešný u zamestnávateľa a úspešný aj na prijímacích skúškach, firma s ním podpíše učebnú zmluvu. Tým žiak vstúpi do duálneho vzdelávania a stane sa žiakom nielen strednej školy, ale aj vybranej výrobnej spoločnosti. Sme veľmi dynamická spoločnosť, denne máme dva nové profily a niekoľko nových komponentov. V záujme udržania tohto ďalšieho dynamického rozvoja a zabezpečovanie inovácií potrebujeme sa venovať novým technológiám a novým vedomostiam. Aj preto sú mladí u nás vítaní a verím, že sa budem našej spoločnosti veľmi páčiť a že dokážu realizovať aj svoje odborné sny.